Je Sabinovský jarmok lepší ako dni mesta Prešov? V Sabinove to žije. Uzavreli obe ulice pre auta a rozmiestnili sa tam stánky so všemožným tradičným i menej tradičným tovarom. Boli sme tam v piatok a miestami sme sa museli doslova predierať davom. Čo palec hore, pretože to vytváralo super atmosféry slávnosti mesta. Je tu naozaj obrovský street food. Na každom kroku sa niečo pečie, grilluje či varí. Majú tu aj kolotoče. V centre je veľké ruské kolo, z ktorého máte krásny výhľad na historické námestie. Ostatné kolotoče nájdete pár desiatok metrov od hlavného námestia. A je tu naozaj veľké množstvo týchto adrenalinových atrakcií. Akurát plocha, ktorú vymedzili na kolotoče, je celkom malá. A tým pádom bola dosť nepríjemná tlačenica. Zrejme ani organizátori nečakali, že príde až toľko ľudí. Ceny kolotočov sú uvedené vo videu. Nájdete tu aj hudobný program. Medzi headlinerov určite patria Halenine oči a skupina Sám so sebou. Na východe to poriadne žije. Určite príďte a zažite atmosféru Sabinovského jarmoku. Viac informácií nájdete v tomto programe.